No v športe najmä moji kolegovia chlapci skladali a ja som sa teda tiež pridala. No napríklad diváci zistia, aká trasa čaká Petra Sagana na budúcej Tour de France roku 2016. A takisto majstrovské Košice majú staronovú. Športové noviny odštartujeme hokejom, ešte raz dobrý večer. Zatiaľ, čo sa Košičania pripravovali na duel 14. kola Tipsport ligy v Piešťanoch, vedenie klubu angažovalo staronového útočníka Gabriela Spilara. Po nevydarených predsezónnych rokovaniach sa napokon dohodli na zmluve do konca prebiehajúceho ročníka. Košičania teda cestovali do Piešťan ešte bez svojej staronovej akvizície, ale to nič nemenilo na ich plánoch bodovať naplno. Hokejový Slovan Bratislava pokračuje vo víťaznom ťažení aj po včerajšom zápase s automobilistom Jekaterinburg. Aj keď druhý tým východnej konferencie s druhým najnižším rozpočtom v celej súťaži, veľa si ich potrápil. Automobilist Jekaterinburg mal pred sezónou podpísaných len 6 hráčov a nízky rozpočet. Teraz je v tabuľke východnej konferencie na druhom mieste. Úspech tímu spoza Uralu má aj slovenský rukopis. Asistentom trénera je totiž Slovák Marcel Ozimák. Peter Budaj klope na dvere NHL. V úvodných troch zápasoch AHL vychytal v drese Ontaria Reigns 2-0 a z 58 striel inkasoval len jediný raz. Vďaka famóznej úspešnosti zákrokov nad hranicou 98% môže dúfať v návrat do najprestížnejšej súťaže sveta. Poďme aj na futbal. Šokujúce vyradenia Fortuna ligistov Slovna v Tkape chcela na vlastnom trávniku napodobniť druholigová Nitra. V ceste do 8 finále jej stál bratislavský Slovan. Anna Karolína Šmidlová sa prebojovala do druhého kola turnaja WTA v Moskve. Bielorusku Sasnovičovú zdolala 6-4, 6-3 a jej ďalšou súperkou bude Ukrajinka Curenková. Naopak, Jana Čepelová po úspešnej kvalifikácii nezvládla v Luxemburgu prvé kolo proti Češke Alertovej a po setoch 3-6, 6-4 a 1-6 sa s turnajom rozlúčila. Našim dnešným frajerom je bejzbalista Toronto Blue Jays Kevin Pillar, ktorý svojmu tímu pomohol k výhre nad Kansas City Royals s takýmto parádnym kečom. Búrlivé víno, farma, ale aj rodinné prípady. Bohatá ponuka markízy na dnešný večer. Tak sa majte pekne a zajtra dovidenia.